Patrz, Zębarko. Ja mam tak hipę. Chodź, Miszko. Dzieciałko. No. Miszko. Chodź. Mako. Maćko, nie, zlaknie sa, nerob to. Tak będzie počuť. To bude počuť, to radšej nerob. Nech ešte čaká, aby sa ho nebal. Rúj. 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 Co je tam? Jak sa rejote? Rúj, ročík. Rúj. Rúj. To je Miško riadna hračka, čo? Si ho vyťahal za ušička, ten by utekal. Dobre, stačí.